Takže dúfam, že ma je dobre počuť, takto vyzerá rozobraný hajťan. Toto je celá sprchovacia jednotka, vzadu je hydromotor. Toto sú vlastne črevá, špička šneku. Aj s predkom. Tu je tá špička. Tu je tesňací kružok. Šnek je už trošku zahoretý. Toto sú mali vo vnútri. Ten šnek potom pokračuje vo vnútri. Je napichnutý do toho. To je vlastne vo vnútri toho. A cez takú spojku tu idú 3 ložiska, jedno, druhé, tretie. Toto sa nám tu predne vlastne rozbilo, toto bolo totálne zašrotované. Toto je matica, ktorá drží tú spojku vlastne vo vnútri toho. A tá spojka je napojená na hydromotor. Vlastne tu je nastrčená a toto je hydromotor. Niečo podobné ako lietadlo, vlastne pieskami pohybuje, teda ten piesky otáčajú tú osku. Je tam olej vo vnútri, toto sa prenáša na túto spojku. To je vlastne, tu je tá spojka, tam je napichnutý šnek. Takže asi tak. Kvalita slabá, ale... A tu bolo vlastne toto ložisko, toto bolo totálne roztrepané, Toto bolo nasadené tam dovnútri. Toto je vlastne tu blízko. Vo vnútri není žiadne ložisko, je to len čistý prázdny valec. Ten šnek je robený tak, že vlastne nemá žiadnu medzeru medzi tým a spadá materiál a ťahá si to jak mlynček dopredu, Ohrev špičky mám dole, pretože tá špička je vlastne tu a tu ešte 2 ohrevy, A vo vnútri to nie je nič.